Ja som tu prvýkrát a čo oceňujem je asi to, že všetky aktivity, na ktorých som sa zúčastnila, mi dali dačo do praxe, čiže rôzne námety. Nie som tu prvýkrát, vlastne minulý rok sme tu boli po druhýkrát, veľmi nás to oslovilo, bolo to veľmi super a preto sme sa rozhodli, že pôjdeme aj tento rok. Naozaj si myslím, že tá úroveň sa tu zvyšuje z roka na rok. Zvyšuje sa úroveň nielen obsahovo, ale organizačne. Večerné vystúpenia, večerné programy naozaj sú veľmi pozitívne pre nás. A myslím si, že všetci učitelia to potrebujeme, aspoň takéto nejaké relaxačné, oddychové dni. Takže nie je to len vzdelávacie, ale aj troška také oddychové pre nás. Ja by som kladne zhodnotila organizáciu a vlastne celý ten priebeh tejto danej akcie. Myslím, že premyslené do detailu niektoré veci tak, aby človek nemusel hľadať, nemusel sa pýtať, nemuselo to byť nejakým spôsobom usmerňované iným spôsobom. A páčilo sa mi, že je tu ako možno na jednej z mála konferencií účasť zahraničných lektorov a tým pádom spolupráca alebo respektíve nejaké také skúsenosti zo zahraničia. Usporiadanie a tá celková starostlivosť, tak ako to bude úplne úžasné, ako na takom sme ešte asi ani neboli vzdelávaní. Ako to je fakt skvelé a prostredie je veľmi, veľmi príjemné. Tam, kde som veľmi bola spokojná. Či už s pánom Trojanom, takisto s pani Belešovou. Večerný program nemal chybu. Moje očakávania sa naplnili tejto konferencie a oceňujem to, že boli prednášky rôznorodé, ale korešpondovali s požiadavkami učiteľov a riaditeľov. A celkovo hodnotím aj organizačnú stránku, obsah. Veľmi dobre, že to bolo na veľmi výbornej a kvalitnej úrovni, takže som spokojná.